Čaute ľudia, moje meno je Dolken a vás vítam u ďalšieho videa. Teraz to bude taký ako mini ukážka, alebo no mal to byť síce vianočný špeciál, ale moc to nevyšlo, lebo ako všetky obchody boli zatvorené, čo sme chceli dať ten challenge s Markom, ale nechlo to, lebo všetky obchody boli zatvorené a tak už sme si to neskoro spomenuli, tak ale chcel by som dať taký malý rozbalovanie darčekov, ale také, čo som dostal, také. Takže, tak. Takže ako prvé som dostal tričko Meme problém. Link bude dole v popisu videa. Tu niekde, alebo tu sa vám niekde teraz objavuje taký link a vy si to tam môžete pekne kliknúť a stiahnuť. Dobre, takže dostal som takéto Meme problém tričko. Teraz to dáme tak trošku nižšie. Takže som to mohol stíhať, tak ale už je aj celkom dosť hodín, no keď je len 9 skoro. A tak, takže tuto budem pekne vám ukazovať veci. Dobre, takže ako, no toto bolo to prvý darček, teraz bude druhý. Takže ako druhý darček som dostal takto pokladničku, ale akože v nej, tak toto budem dávať. Normálne som nevidel nájsť hentie, jak sa to volá, no hento, toto je takto, tam sa dávajú peniaze a to sa to takto zamyká. Tu je taký Bart Simpson, takže reklama. Simpsonovci, áno tak. A už som si tam dal aj peniaze, aby mi nikto nebral také peniažky. Dobre, ale to je kľúč. To som sa nevšimol. Áno tak, takže skúsime to domknúť. Tie peniaze, keby niečo tam neboli, takže sa nikto nesťažujte. Že oh my god, som dostal peniaze. Alebo skúste si prvé tipnúť, koľko ich tam môže byť. Počkajte, to odomknem. Takto pekne. Otvorím to. Počkajte, aby ste to nevideli. Zákerne. Počkajte. Tak. Dobre, takže môžete tipovať. Dobre, takže ideme na to. Takže ako prvé, tu máme je gastrolístok. Olele. Olala. Ale ja len ukážem, je tu 50 eurovka a ešte jedna niekde a potom také. Ale to už je jedno, lebo ja som chcela len ukázať, že som toto dostal pekne. A zase to naspäť zamkneme, aby ste si nemysleli, že je to nejaké, že to nefunguje. Takto si to teraz dám. Tiež taký patent. Ja som len zvedavý, že keď mi toto, keď mi ten kľúčik niekde stratím a ísť s tým druhým, a takže kde to dám. Ale tak, to ja, kľúčik na tom. A hlavne mi to nemôže do toho spadnúť, to by bolo najhoršie. Dobre, takže ako druhé, keď som dostal to som ešte dostal minulé Vianoce a je to taká hovadina. Ešte tu je cenovka. To som si kúpil sám sebe, no malo to byť malo to byť pôvodne sesternice, ale sme sa povedali, tak ale to je jedno. A je to takýto cenzor. A počkať, keď niečo urobíte cesto, tak to nič. A keď urobíte tu, tak toto, kváka, to je tiež taká hodinka malá. A toto sa to vypína. Počkať, tu. Tak, teraz kebyže robím toto, tak nič. Dobre, to bola taká malá blbosť. Potom som ďalej dostal, no vlastne toto môžem dať posledné. Dobre, takže ďalej som dostal toto. Pyžamo. Oh my god, počkať. Takto som pekné pyžamečko dostal. Tak, s dlhými rukavmi. A k tomu, že aby to bolo celé, som dostal aj dolnú časť. A tak, takže ďalej ideme. Zážim to na zem. Ďalej, ne. Neviem, či ste to videli, ale to je jedno. Ďalej, to je veľké. Ale som dostal, počkajte, Xbox 360, takto plus FIFA, ktorá je tiež tu. FIFA 14 som dostal, unboxing nebudem robiť, lebo už je rozbalená, je urobená. Keby ma to skôr napadlo, by som to urobil aj s vami.
takto to vypadá zozadu. Tak, stalo to nejak 200 eur, alebo 300, alebo 400, ale je to veľká pravdepodobnosť, že aj 350. Dobre, môžem to dať preč. Hoši. Dobre. Ďalej som dostal túto hru FIFA 14, takže sa môžete zajtra, 25. tešiť, že možno natočím s Markom toto let's play, alebo také, ako to môžem nazvať. No z tejto hry, lebo on čo príde ku mne a budeme hrať, ale asi to budem natáčať s mobilom. Viem, že to bude také čudné, ale s kamerou skôr to budeme natáčať. A tak, lebo aj on má, on si donesol len joystick a budeme gambliť. Dobre, a ešte asi posledná vec, čo som dostal je to osvietenie, takáto sexy lampa, takáto lampička. Takto, dá sa to pekne, sa dá takto otáčať, dá sa dať dole, hore, ešte tuto dole je takéto tlačítko, teraz sa to snažím nejak priblížiť. Tu máte takéto tlačítko a to keď dám, že takto je to vypnuté, toto je slabo, stredne, maximálne a vypnuté. To väčšinou, keď budem nejaké videá alebo vlogy tak robiť, tak počkaj, si to dám najslabšie, to mi je najlepšie. Keď budem robiť nejaké videá alebo vlogy, alebo proste niečo také, čo budem potrebovať, to budem mať takéto pekné osvietenie a tak to budem robiť. Dobre, takže ja už by som to aj pomaličky ukončil. Taký tu Ježíško. A tak môžete sa pýtať, prečo mám sluchátka takéto. Tie už sú celkom staré, majú asi mesiac, lebo sa mi henti pokazili a tak. A je to preto, lebo ja zase keď natáčam bez sluchátok, tak to mám ako viac nekvalitnejšie, no proste prestane to zvuk nahrávať. No nahráva ho, ale tak slabo a potom to začne pískať. To som na jednom kanáli zabudol vyrendrovať, no vyrendroval som to, všetko som robil a keď som to kúkol, tak som zistil, že v strede není hento. Ale tak, dobre, takže ak sa vám tento diel páčil, nebudete dať face, nezabudnite mi dať like pekne, ak sa vám nepáčil, tak čo už, ale môžete dať aj pekný dislike. A tak, takže aj do komentu mi napíšte, že prečo, alebo nejaký pekný komentár mi napíšte. Dobre, takže sa majte, čaute.